Radi by sme vás pozvali na diskusie o Slovensku po voľbách, a to 25. mája v Bratislave a 2. júna v Košiciach. Prepáč, Miško, ale nie je Slovensko stále po voľbách? Po ktorých voľbách? Po týchto, či sme pred voľbami? Ja ti to mám v hlave potvrdené. To je fakt. Hovoríme o týchto parlamentných voľbách, ktoré teda, treba povedať, trošku zresetovali a zmenili slovenskú politiku, takže asi budeme hovoriť o týchto voľbách, ale s predpokladom, že ďalšie budú o 4 roky. A možno aj skôr. No rozhodne. Aby ste sa niečo dozvedeli, tak príďte podiskutovať s nami. A my sa budeme hlavne tešiť na to, čo vy si o tom myslíte, a možno len povieme zo pár myšlienok, prepitujem, ak sa nám podarí. Skúsime. Skúsime. Príďte. Určite príďte. Tešíme sa.